vážený pán predsedajúci, vážení členovia vlády, vážení kolegovia. Som tu po 8 rokoch, tak sa musím trošku nastaviť, ale dúfam, že sa časom rozbehnem. Či pri tomto prejave ešte neviem, ale verím, že príležitosti bude viac niečo povedať. Pôvodne som chcel začať niečím úplne iným, ale mám takú aktualizačnú vsúku do toho a pre mňa dôležitú, tak mi dovolte povedať a uviesť. Štátny tajomník Filip Kufa na Trnavskej novene povedal, citujem, za ministerstvo kultúry dávame verejný prísľub, že my budeme tí, ktorí budú iniciovať, aby čo najskôr sa dosiahlo to, aby Kristus král bol intronizovaný a stal sa kráľom Slovenska. Toto povedal štátny tajomník ministerstva kultúry Štefan Kufa v kostole na Svätej omši. Prosím vás, dajte pokoj už. Dajte pokoj našej viere, dajte pokoj kostolom, dajte pokoj vy obchodníci s vierom, vy profesionálni kresťania, vy, ktorí z toho žijete, dajte už pre Boha svätý pokoj tomu. Ja sa pýtam, to už je v zmysle ešte neschváleného programového vyhlásenia vlády, lebo vo vyhlásení vlády programov časti kultúra je, že vláda si uvedomuje význam cirkvi a bude podporovať ich angažovanosť vo veciach verejného záujmu. Čiže to bola tá výzva na väčšiu angažovanosť vo veciach verejného záujmu. Keby tu bol pán Fico, by som sa spýtal jeho, ale keď sa tu nejakí členové vlády, sa spýtam ich. To takto? To naozaj? Toto už je v zmysle toho vyhlásenia vlády programového? Naozaj, prosím vás, zastavme to. Tí, čo to robia, žite to. To, čo hovoríte, aby iní robili, vy to žite. Inšpirujte príkladom, to je najlepší spôsob, jak dokážete veci meniť. Neleste ľuďom do spálni, neleste im do života, žite to, čo chcete, aby žili iní. Žite to, úplne to stačí. Inšpirujte príkladom. Mama mi už dávnejšie hovorila, že v Námestovskom kostole na Orave bol jak taký podomový priekupník s paperbackom pán Vašečka. Tam predával svoje skvosty, milovať a ctiť. Štefan Kufa, teda brat Štefana Kufu, Marian Kufa v kostole v Lendaku vyzýval ľudia, aby podpisovali vznik novej strany. Teraz jeho brat zase na Trnavskej novene hovorí, že ide intro. Nerobte to, prosím vás, naozaj to nerobte. Hrubo poškodzujete aj moju vieru. Nerobte to, však tí ľudia utečú od nej, tie deti od toho utečú. Ja mám dve céry, ktoré majú naozaj už teraz tomu taký zvláštny vzťah, aj kvôli tomuto, ako čo prezentujete, títo profesionálni kresťanisti. Naozaj, skončite s tým. Prejdem k tej časti druhej, ktorej som sa chcel venovať, a to je tá časť, poviem neskôr, aby som teda neunudil, že niekto môže čakať inú, ale skôr ako poviem, pre mňa veľkým takým vzorom je, neviem, ktorý poznáte, ktorý nie, ale guru marketingu Lee Lakoka, neviem, či dobre vyslovujem, ale to bol naozaj svojím spôsobom genius, král akvizícií. A oni, keď robili nejakú akvizíciu, keď niečo išli kupovať, tak vyhodnocovali tri ukazovatele. Majetok, produkt a firemnú kultúru. Ja keď som čítal tú knihu pred 25 rokmi, som spýtal, čo to je za blbo svojím spôsobom. Však majetok a produkt je kľúčový parameter, firemná kultúra nemá zase až taký, by som povedal, zásadný význam. Naopak, teraz už po tom všetkom viem, že firemná kultúra je určite na tej istej úrovni, ak nie niekedy viac. A to je, prečo to hovorím, že človek by mal aj chuť niekedy niečomu aj veriť. Treba aj tomu smeru, keď ešte není nabústovaný naplno, že ešte by aj uveril, že možno naozaj sa niečo zmenilo. A ja ako kresťan verím v polepšenie, že možno naozaj. Ale nedá mi sa znova upozadiť v tom, že keď si spomeniete na ich firemnú kultúru, Smeru, Hlasu a SNS, to vás zase vráti úplne dozadu. Čiže v tomto kontexte to chcem vnímať, lebo v tej mojej časti, ktoré sa chcem venovať, Enviro a Polno, hej, aj pri tých ľudí, ktorí ju zastupujú, ja som rád, že sú tu, teda už tu nie sú, ale minister pôdohospodárstva tu je, tak ja v zásade pristupujem ku každému pozitívne, teda, že áno, OK, hádam chce, do toho s tým ide, ale bojím sa, že zase to preklopí a pretočí tá firemná kultúra Hlasu, respektíve Smeru.
A dúfam, že nie, možno ma presvedčia. Skôr by som k tomu došiel, ja takú ešte numerológiu by som si takú vsúku dovolil, lebo ja myslím, že všetci to konšpirátori vlastne oni majú svoje zastúpenie v tom parlamente a preto sú tak ticho. Ale teraz si predstavte to reverzne, keby sme my dali taký numerologický príklad spiknutia jašterov a iluminátov a Soroša a židobolševikov, ako dávajú oni, hej, že vlastne numerologicky si všimnite, že i tí mimozemšťa, teda pán Erik Tomáš na 13. deň oznámil 13. dôchodok vo výške 606 eur. Tam už len jedna šestka chýba do čísla šelmy zo zjavenia Jána. Viete, krásne, nie? A ešte nám to predložia vyhlásenie vlády PVVčko v 88 stranách. Predstavte si, že by sme to urobili my, tak na tých konšpiratorských klavesnic oni horia, tie monitory by zblkli, to by bolo úplne, to bol taký trafik na tom internete, že by to zhorelo všetko, všetky uzly by zhoreli a nič. A vidíte, teraz nič, ale to je preto, že oni majú zastúpenie, oni nám vládnu, vážení, oni nám vládnu, pozor, že budeme mať s nimi kopu roboty. Ja by som tu mal, to by som asi nestihol. A to povie môj kolega, pán Vyskupič, že tu habaďuru s tým 13. dôchodkom, že čo to vlastne je, celý 13. dôchodok, je, že jak to pozbierali, vymalovali, premalovali, premenovali a už je to 13. dôchodok. No, neskutočné, naozaj to v určitom momente niečo aj vedia. Takže pôjdem na tú moju oblasť, Enviro a Polno. Ja ináč chcem veriť, že toto bol niekedy odkladisko. Aj celý ten výbor Polno a Enviro, ja ho tak volám, bol také, že odkladisko, že neposlušných politikov. Tam ich všetkých nahádzali, lebo však to nikoho nikdy nezaujímalo. A ja chcem veriť, teda, že prestaneme veriť to, že mlieko sa robí v Lidli, hej, že mlieko sa robí z kravy, hej, a krava musí byť na poli a na poli nemusia byť golfové jamky, ale lepšie, keď je krava z kravy, je mlieko a mlieko je v Lidli. Proste tie reťazce sú trochu ináč. A chcem veriť, že sa k tomu dopracujeme, že naozaj tento výbor bude silný výbor. Silný výbor, on si to zaslúži byť silný výbor. To nemôže byť taký, že nepodstatný výbor, ktorý v zásade netreba. Takže v tomto výbore, v časti Enviro, niekedy to pripadá, ako keby to Enviro robili na doprave alebo na hospodárstve. Trošku v niečom. Včera sme tu už mali aj taký krátky stret s pánom ministrom, že s tým prístavom. Ja poviem aj k tomu prístavu, lebo však to je dobré, že sme o tom prístave sa porozprávali. Mimochodom, ak schválite to PVVčko, tak schválite aj PPP projekt, ktorý nikto nevidel, nikto nevie, aký je, ale už vlastne bude PVVčko, ergo tam už nejaký záväzok vzniká, hej, aby sa teda schválil práve tento projekt. Ja nie som presvedčený o tom, že by mal byť nejaký konkrétny projekt jedného prístavu, lebo koľko tých prístavov na Slovensku môžete urobiť? Viete, my sme fakt námorná veľmoc. Že aby zrovna tak až šiel do takého podrobna ten programové vyhlásenie, že konkrétne jeden PPPčko si tu nás chválim. Ale okej, nech sa páči, je to tam, tak si to schválte. Pán minister včera povedal, že to nie je ten prístav. Že to je iný prístav. A dobre, ja mu chcem veriť. Tak ja teda poviem, že ktorý ja prístav som myslel, lebo vy ste neverili, toľko prístavov tu chceme mať. Zrazu sme zistili, že aj to môže byť kšeft. Pán Žiga o tom niečo svoje vie. Ten včera prišiel za mnou, že teda vzniklo nedorozumenie. Nevzniklo nedorozumenie. Pán minister Žiga alebo minister hospodárstva podpísal predaj pozemkov pre firmu Vimport, ktorá vlastne teraz našla, že je absolútne nevyhnutné na Slovensku spraviť ďalší prístav, lebo je taký trafik po tom Dunaji, že to jeden prístav je málo a potrebujeme ďalší. Mimochodom, ja som bol na takej akcii, že sme šli loďou z Bratislavy až ku srbským hraniciam po Dunaji a viete čo, som tam dokopy nič okrem dôchodcov z Ameriky poriadne nevidel na výletných loďach. Čiže neplatí tá objednaná PR článok, ktorý sa objavuje, že ako je nevyhnutné robiť. Ale to je možno na ďalšiu diskusiu. No, ale v tomto prístave, ktorý by mal vzniknúť a ktorý má nejaký zámer pre niečo, lebo však pozemky a stavať a neviem čo, sa má vyrúbať 100 hektárov lesa. 100 hektárov lesa, naozaj. 100 hektárov lesa, rezervácia, Dunajské lúhy, ono to má všetko svoje nejaké meno. A je dobré, viete čo, že včera, čo pán minister povedal? Že nie. Že za neho nie. Bereme ho za slovo. Že teda, lebo áno, ak niekto tomu môže zabrániť, aby sa vyrúbalo tých 100 hektárov lesa pri Dunaji, tu na kúsok odtiaľto,
tak môže tomu zabrániť ministerstvo životného prostredia. Takže môžeme si dať do plusu ako fajku, že niečomu sme teda pána ministra donútili alebo primeli prijať záväzok, že rúbať sa nebude. To by bolo ináč akože fakt, že super, keby sa to podarilo, že nerúbeme. Takže ja ináč, za tých 8 rokov som zistil, že mne sa fakt pokazili oči. Ja teraz zapasím, že neviem, že či si dám okuliare, či si nedám okuliare, ale ešte to skúsim bez nich. Je tam, viete, celé tie pozemky, ktoré sú, to není len ten, a to budem v teórii tej druhej časti, Polno, to nie je len ten prístav, ktorý má vzniknúť na 100 hektároch, ale to sú aj Pečňanský les, ktorý je tu napresne zase oproti parlamentu, ktorý je ďalší obludný podvod, ktorý sa stal, a tým už poviem pomaly končiť vašu časť, pán minister, že viete, celý ten podvod Pečňanského lesu vznikol ešte v časoch neblahých HZDS, kde minister pôdohospodárstva za HZDS, pán Chovan, to celé akože, jak sa hovorí, že realizoval alebo spustil celý ten proces. Neviem, ak si dobre pamätám, tak je u vás. Pán Chovan je teda v strane pána Tarabu a kandidoval teraz za SNS, čiže vidím tam určitý problém, že dobrí holuby sa vracajú. Hej, čiže prizrime tieto skutočnosti, ktoré tu sú. V tej časti Enviro sa chudák medveď tam dostal dokonca dvakrát. Aj v krátkodobej priorite, aj v dlhodobej priorite. Naozaj, to je úhlavný nepriateľ číslo jedna, je medveď. Prísne vzaté z nejakých politických dôvodov, alebo aj politických dôvodov, môžeme teda sa byť k tomu taký, že senzitívnejší. A áno, nemôžeme tu my z Bratislavy rozprávať, že medveď nie je problém, keď nežijeme na Polane. Hej, to je áno. Treba naozaj mať, by som povedal, senzitivitu nastavenú primerane. Medveď je určitým spôsobom v nejakom rozsahu, v nejakom čase a priestore problém, ktorý treba riešiť. Ale čo vlk? Preboha, čo ten vlk? Čo má ten vlk? Ako vlk je v tom nevinne. A prečo vlastne jeden z prvých počinov ministerstva pôdohospodárstva, ktoré vlastne urobilo, bol vlk? Ja chovám ovce, ja mám naozaj reálne ovce. A ja som mal aj čúvača. Hej? A viete, čo sa mi stalo? Že mne zastrelili polovníci toho čúvača. Tak prosím vás, povedzte polovníkom, nech nestrelajú čúvače, hej? Potom nebude problém s vlkmi. Naozaj, že vlastne čúvače sa nestrieľajú. A keď už za každú cenu chcú tak strieľať, tak nech strieľajú vysokú. Lebo vysoká je tak premnožená, že to sa pasie teraz už, viete, niekedy sa pasie na lúkach krávy. Dneska sa pasú daniele, všetko možné, jelenie, soby za chvíľku. Naozaj nech strieľajú, nech plnia tie plány odlovné a vtedy bude dobre. Naozaj, to je úlohou plne. Vlka nechajte naozaj na pokoji, nie je problém. Vlk plní tú funkciu v lese, ktorú vlastne nezvládajú polovníci. On reguluje tie stavy a robí to zadarmo. Viete o tom, že my sme zaplatili teraz polovníkom 2 milióny eur za to, že strieľali diviaky? Viete, že naozaj, že to stojí, akože celá tá vášeň polovnícka, hej, tie uniformy a tie halaly, to všetko stojí aj peniaze teda daňových poplatníkov a oni si už pýtajú, teda za to, že budú strieľať, čo by mali robiť z pasie a zo záľuby, tak už za to platí a ten vlk to robí zadarmo. Čiže v tomto nejakým spôsobom naozaj nedáva logiku, ak sa dá, prosím vás, pán minister, prihováram sa za toho vlka, naozaj si nemyslím, chovám ovce. Ja nie som nejaký chlapec, ktorý z balkóna pozerá, ja chovám ovce, dobre, nemám, mám ich tu na dole, ale nemyslím si, že je to problém, že teraz ideme spúšťať, teda, že ideme po vlkovi. Ak chce mať niekto trofejného vlka zaveseného v obývačke nad krbom, nech sa páči, nech ide inde, ale na Slovensku ich nechajte, majú svoju úlohu a funkciu. Ministerstvo životného prostredia úplne logicky, ale v úvodzovkách teraz, dalo do svojho PVV aj zníženie pokút alebo spoločenskej hodnoty živočíchov a rastlín. Nie, úplne logicky to ministerstvo dáva, ne? Však to jasne, všetci očakávali, že tá hodnota je vysoká, tak je dobré, že teda sa ide znižovať. Je dobré, že sa idú znižovať aj enviro pokuty. Aj tresty, enviro, to všetko sa ide teraz znižovať. Asi v kontexte toho, že aj za korupciu, aj za toto. Ja našim chlapom hovorím, na Železnej robíme taký projekt a tam je veľa užoviek. A mu hovorím, nechaj tú užovku na pokoji, mu zaplatíš 300 eur, keď je niečo urobíš. Nie? A teraz koľko bude tá užovka? Za padíka? Viete, že ja neviem, že ja tiež by som naozaj, že nemal očakávanie
že teraz v dnešnej dobe, v tom, čo sa deje a kam ideme a kam smerujeme, aký bude problém s peniazmi, s ekonomikou, s verejnými zdrojmi, že zrovna teraz ideme, je potrebné a nevyhnutné znižiť cenu, spoločenskú hodnotu úžovky. Fakt by som to nechal tú úžovku tiež na pokoji. V časti poľnohospodárstvo, chcem veriť, že v tom poľnohospodárstve už budú ľudia, ktorí rozoznajú kravu od jalovice. Lebo to naozaj, my sme sa dopracovali tak, že najväčší poľnohospodári sú bankári, už sme mali aj ministra bankára. Je dosť rozdiel medzi kravou a jalovicou, hej, a je dosť dobré, keby to aj tí ministri, ktorí tam idú a chcú to robiť, aby to aj vedeli. Pána ministra je predpoklad, že by to mohol vedieť. Máme spoločne takú školu, on ju dokončil, ja nie, ja sa priznávam. Ja som ju neskončil, ja som v štvrtom odišiel, ale nevadí, ja rozoznám kravu od jalovice. Ja aj jemu chcem veriť v tom, že pristupuje do toho v tom dobrom, či sa to podarí, uvidíme. Znova visí nad nami ten mrak firemnej kultúry Smeru. Máte tam, pán minister, a už musím asi končiť, lebo som, aby som to stihol, tak máte tam, chcem veriť tomu, že preklep v tej vašej časti, lebo máte tam napísané, že trvalé popieranie nekalých obchodných praktík. Mám pocit, že tam napísané trvalé potieranie nekalých obchodných praktík, i keď to môže byť dvojznačné, lebo niekedy naozaj vláda robila tak, že ona popierala tie nekalé praktiky tých reťazcov. Len ja by som to do PVV nedával. Viete, že ak to chcete robiť, tak by som teda akože to zmente, alebo akože priznáme sa. Naozaj, malo by tam byť, že potieranie tých nekalých obchodných praktík. A ja som dobrej vôle človek a verím, že ste to tak chceli tam aj mať napísané. Prosím? Ale ja to chápem, ale tak povedzte, že toho prekleba je to úplne v pohode. Ale hovorím, že tam tá dvojzmyselnosť určitá môže byť. Zarazilo ma to, čo ste povedali u nás na výbore, že Biedronka môže byť problém. Biedronka nemôže byť problém, pán minister. Biedronka môže byť len lepšie. Lebo viete, čo funguje? Keď je niečoho viac, ty sa zvyknú medzi sebou potlc a profituje z toho zákazník. Naozaj, my sme dopracovali sa k tomu, že my sme vytvorili monopol aj z potravinárskeho segmentu, a doplácame naň. Čiže každá aj Biedronka, aj hocikto iný, kto len príde, treba mu červený koberec dávať. Hej, čiže nezdielam tú vašu obavu, že môže byť problém, keď sem Biedronka príde. A ten druhý preklep, ktorý tam máte, vy tam máte, že poľovníci sú významnou časťou zamestnanosti v regiónoch. To hádam tiež teda asi nie, lebo fakt to tam je, akože to si nájdete. Teda, že drevospracujúci priemysel a poľovníctvo je významným faktorom zamestnanosti v regiónoch. Nuž, neviem teda, ako poľovníci prispievajú do zamestnanosti v regiónoch, ale chcem veriť, že teda, že tiež ste sa tam len nejakým spôsobom pomýlili. Končím tejto vašej časti. Pán minister, vy ste tiež na výbore povedali, že možno sa nezhodneme s opozíciou, časťou opozície, na spôsobe využívania štátnych lesov. Nezhodneme, to je pravda. Ale ja chcem veriť, že sa zhodneme aspoň na niečom, že tie štátne lesy by mali byť využívané, teda aj v časti hospodársky, aj pre ľudí, a nemali, alebo by mali byť z dosahu podvodníkov, mafie, gaunérov a neviem koho. Verím, že na tomto by sme sa mohli zhodnúť. Že by sme akože vytrhli časť štátnych lesov, pozemkov, ktoré sa dostali do zorného záujmu naozaj divných ľudí, a to je ten prípad Pečianského lesu tu naoproti, a to je príklad železnej studničky v Bratislavskom lesoparku. Pán minister, ak to môžete, prosím vás, prizrite to. Naozaj na tomto by sme sa mohli zhodnúť. Mám už tu ten len záver. Možno to v niečom vyvolalo aj taký úsmev, ale nie je to na úsmev, je to vážny problém. My ideme do vážneho problému a naozaj by to stálo za to. Vy môžete Rašiho posielať aj pána Michala Kaliňáka do televízie a hovoriť, že ak je všetko super a miliarda sem, miliarda tam. Ale nám hrozí, že tú miliardu, nie že nevyrobíme, lebo my ju nevyrobíme, to už vieme teraz, ale nám hrozí, že si ju ani nepožičiame. Rozumiete, že nám ju nebudú chcieť požičať? Lebo my nemáme tú úverovú schopnosť ako Gréci. Niekto povie, Gréci ako majú. Ale Gréci majú ostrovy, Gréci majú Artemidin chrám. My máme čo? Viete, čiže nás to môže v určitom momente zastaviť a prídu chlapci, ktorí si išli požičať a prídu s tým, že si nepožičali. Naozaj je čas povedať ľuďom pravdu a pravda bude bolieť. Nebudú peniaze. Dajte na to pozor. Ďakujem pekne.